Vo februári ustalo všetko živé. Vtákom sa nechcelo lietať a duša sa trela o krajinu, ako čln sa trie o molo, ku ktorému ho priviazali. Stromy sa mi obracali chrbtom. A hĺbku snehu merali mŕtve slamky. Stopy nôh starli na ľadovej chraste snehu. Pod nepremokavou plachtou chradol jazyk. Jedného dňa však podišlo čosi k oknu. Práca sa prerušila. Pozrel som sa von. Farby horeli. Všetko sa prevracalo. Zem a ja sme spravili skok jeden k druhému.